21.9. perfektné zápasy, traja naši zápasníci boli poprvýkrát na svojich MMA zápasoch. Chalani si prešli vlastne takou nováčikovskou daňou, avšak zanechali veľmi dobrý dojem, to znamená, že keď budú ďalej pokračovať, tak máme sa zasa o koho oprieť do budúcnosti. Sú tam dva, vlastne bolo U14, U16, U18, U21, takže perfektné. Samozrejme potom bol Reno Varga ešte teraz zranený, nemohol teraz nastúpiť, uvidíme potom ešte ako Benky, ako Aďo Podhorský, ako Sebo, ako Majo Pihik sa budú pripravovať a či nastúpia na ďalší mesiac znova do tohto kolobehu. A teraz sme mali ďalej ešte Aďakšena, ktorý mal dokonca 4 zápasy v tejto vekovej kategórii, čo bolo veľmi náročné. Mal tam dvoch ťažkých superov, s tými prehral, dvoma ťažkými ďalšími supermi vyhral, čiže výborne. Vieme na čom popracovať, stále mal 16 rokov, takže v tejto kategórii ešte ostaneme až do 18 rokov, čo znamená, že ešte sa to tam dobre prevetra. Takže sa vidíme na ďalšom kole určite s ním a vyzerá, že nie je ani zranený, takže všetko je perfektné a budeme pokračovať v nastavenom systéme, ktorý zatiaľ by som povedal, že funguje. A potom bol vlastne Matúš Harant, ktorý nastúpil so slovenským reprezentantom MMA a bývalým tuším aj reprezentantom jude, neviem či aj black belt juda není. Už patrí medzi seniorov, čiže ostrieľaných zápasníkov a bol to naozaj fantastický zápas, vynikajúci disciplinovaný výkon. Prvé kolo bolo, by som povedal, brutálne dominantné. Vieme, kde sa asi čo urobilo, nakoniec ten zápas skončil na body, ale by som povedal, že celý zápas bol dominancii Matúša, čiže naozaj tohto roku sme už dohodli, že budeme brať niektoré také veľké výzvy, také tie najväčšie výzvy v rámci Slovenska, takže máte sa na čo tešiť a keď chcete nás nejakým spôsobom podporiť, príďte do Gladiatorsu alebo nás nejakým spôsobom kontaktujte, sme na sociálnych sieťach. Takisto by som chcel povedať, že všetci sú vítaní, či začiatočníci, či pokročili. Takisto, ak by chcel len niekto na súkromky alebo bez úderov, tak samozrejme je to tu. Či je to box, thajský box, kickbox, MMA, či je to grappling, hej. Všetkému sa venujeme, takže budeme radi, ak príjete do gymu. A takisto by som pochválil naozaj chalanov, že nie len tí, čo zápasili, ale aj tí, čo prišli podporiť a chalani si pomáhali a bolo to naozaj skvelé, bolo vidno, že sú tým a teším sa na to, že sa tu rozrastá celá tá komunita a vidíme sa cca o ďalší mesiac, možno že už aj na budúci týždeň v Levicách a na ďalších podujatiach v rámci celého Slovenska, ale samozrejme chalani sa pripravujú aj na Titan Fight Night, ktorý bude tentokrát na domácej pôde v Partizánskom, takže máte sa na čo tešiť, keď chcete, rezervujte si už teraz lístky u chalanov, takže vidíme sa. Čakaj svog srdca.